Čaute ľudia, dneska to je trošku nezvyčajné intro, pretože som tuto mimo hry, ale to preto, lebo táto hra mi začala dosť blbnúť. A ak chcete vidieť nervy, tak ste na správnom mieste, pretože idem práve hrať túto hru Facility of Redemption na Robloxe a pozrite, proste 0, 0, 0, 0. Extrémne to seká, nervy. Proste chodí typek na mieste, fakt úžasné. Nedajú sa mi otvárať dvere, ani interaktovať s ničím sa mi nedá. Proste zasekané to je, vstúpim na mapu, nič to nerobí, všetci chodia na mieste. Nemôžem otvoriť dvere, proste to je zasekané proste. A toto búcha do mňa, čo robí. Čo to je za hru? Ja som toto hral, to predtým nebolo také, toto čo s tým spravili tí vývojári? Práve môj friend sa tu napojil. Čau. Táto hra je akože dosť zasekaná. Oni proste bežia na mieste. Keby nemohli prejsť cez tú save zónu, proste bežia na mieste. A mám dosť veľké nervy, pretože nemôžem ani otvárať dvere. Nereaguje toto na čas, proste blbosť. No. Ale tak keď to začne reagovať, ja to stále nemôžem otvárať dvere. Ukážem vám ešte čo sa stalo raz, keď som sa tam pripojil. Že proste môj charakter sa načítal úplne inak. Že akože normálne sa načítal. Lebo táto hra nepodporuje akože tvary končatín. Ona spraví kockaté tvary automaticky. A mne to automaticky nespravilo. Musel som počkať asi minútu alebo dve, kým mi to spravilo. Pozerám sa všade kamerou, oddialujem kameru, približujem a nič sa nedieje. No vidíte? Ani sa mi nič nenačítalo, ani t-shirt, ani nič. Gameplay pauzet. To čo toto je s touto hrou? Je tu červený mesiac. To je normálne, že to je normálne v tejto hre, že je takto všetko červené. To sa stáva niekedy. To je taká fáza proste ako keby. A dosť už neviem. Jak to mám otvoriť? Vykopnúť to mám, tak to mám rozbiť, či čo? Strašne super, plišáči. Ani mi ho nenačíta. Ani mi nenačíta toho plišáka. Ty kokos, to je tak zabugované. Ja nechápem, čo sa s touto hrou teraz deje zrazu. Som si chcel normálne zahrať a kámo, toto není možné. Kámoško, proste what? Nechápem. OK, takže toto bude asi koniec videa. Nemám tu čo viacej ešte natočiť. Gameplay pauzet. Fakt úžasné. A dokedy tam akože bude ten gameplay pauzet? No proste lúčim sa s vami, toto je koniec videa. Na budúce bude hádam nejaké lepšie video, pretože neviem. Proste sa s vami lúčim, dajte odber, ak chcete vidieť moje videá, dajte zvonček, ak chcete mať notifikácie, že vám budú chodiť akože oznámenia, keď vydám video alebo čo. A okomentujte, ak máte niečo povedať o tomto videu alebo čo. A dajte like, ak sa vám toto video páčilo. Tak teda čus, vidíme sa pri ďalšom videu.